Králičania a návštevníci obce si počas víkendu užili prvý ročník Dní obce Králiky. Na lyžiarskom svahu v tunajšom lyžiarskom stredisku si návštevníci okrem lyžovania vypočuli aj koncerty rôznych kapiel, ochutnali domácu slivovicu a zabávali sa v súťažiach v Ice Campe. Malo to byť spojené s psími záprahmi, ale pre nedostatok snehu sme psie záprahy zrušili. Ale už keď sme mali pripravený ako deň obce, tak sme sa rozhodli ho realizovať. Budú predbiehať rôzne vystúpenia, rôzne súťaže aj v rámci Ice Campu, aj v rámci ako dňa obce. Takže dúfam príjemný deň a plné pohody. Ice Camp ponúka pre ľudí vyžitie množstvo zážitkov, úsmevov a samozrejme množstvo súťaží a občerstvenie v podobe ľadového baru vo vnútri. O dobrú atmosféru sa postarala ľudová hudba Štefana Babiaka a country kapela Prameň. Už sme hrali aj na snehu, aj snežilo, aj padalo po dedinách, oné fašianke sa hrávali, aj po kopcoch, aj na bubách. Je to úplne super, pravda, že na vzduchu čerstvom králiky nie sú zmrznuté, iba svahy mrznú, úplne super. My ponúkame králickú slivovicu a pagáče škvarkové. Je to taký typický králický recept? Viete čo, neviem vám povedať, ale myslím si, že hádam, je to. A ako ľudia reagujú? Ľudia sú šťastní, že vidia dievčatá v krojoch, lebo je to také ľudové vlastne a je to pri príležitosti tých králických dní a tešia sa, že ich ponúkame len tak zadarmo a pre potešenie. Je to nádhera. Je to nádhera, je to tradíciu, aby sme zachovali. U nás je to horšie. Na dole, ale tu je to nádherné. Treba to aj u nás zaviesť, aby nám to nevyhynulo. A vám sa to ako páči? Je to pekné zatiaľ. Uvidíme ešte, no. A prišli ste lyžovať? Nie, my sme prišli, boli pôvodne objednaní na preteky, na psie záprahy. Tak sme si objednali ubytovanie a to sa zrušilo, tak tu trávime voľné chvíle teraz. A užívate si? Užívame si, no. Je to dobré.